They have 24 hours. Vôbec som nespal. Cítim sa unavene. Nemáme ešte nič vytvorené. Čas sa kráti, nestíhame. To brainstorm, to code, to finish their solutions. Na hackathonoch mám rád kooperáciu s ľuďmi. Doplňujeme jeden druhého. Každý máme svoju úlohu v týme, vieme už, kto vie s niečím pracovať lepšie. Chcem mať full focus na coding. Sme pripravení aj ostať hore celú noc. Mali sme taký, že bod zlomu. Tak trošku neshodu. Sme sa nepochopili, Nespali sme vôbec. prešlo to veľmi rýchlo. Máme nejakú hodinku ešte do odovzdávky. Toho času je málo. And finally, pitch their solutions. Asi doteraz ešte neverím. Berem to s pokorou, samozrejme, že sme vyhrali. Sme sa zabavili, sme sa posmiali. Myslím, že to bol fakt, že dobre strávený čas. Choďte do konca. Aj keď neveríte, choďte. Congratulations to all the teams and see you in Košice again. Rada som.